Takže rinoplastiku som postúpila čisto z estetického hľadiska, keďže od malička som mala komplexy zo svojho nosa. Mala som tu taký hrbček a špička mi klesla vždy nižšie, najmä pri úsmeve. Aj som mala v nose kyselinu hyaluronovú, avšak som vedela, že si už nechcem aplikovať, tak preto som sa rozhodla pre kompletnú rinoplastiku. Takže vlastne už na konzultáciu som šla s čistou predstavou, aký by som chcela nos, aj aký by som nechcela mať nos. Taktiež som si priniesla aj obrázky a vizualizácie nosov, aké sa mi páčia a čo sa mi na nosoch nepáči. A taktiež som týždeň alebo 2 týždne pred samotným zákrokom posielala pánovi doktorovi aj fotky upravené môjho nosa s predstavou, aké by som chcela, aby ten môj nos vyzeral. Pána doktora som už dlhšie sledovala na Instagrame a pamätám sa, že raz na mňa vybehol príbeh, kde pridal fotku tesne po operácii nosa zo Sally pred a po a videla som ten tvar nosa, že presne takýto si predstavujem, aby som mala aj ja. Následne som šla na konzultáciu, kde na komunikácii s pánom doktorom som už mala veškerú dôveru voči nemu a už sa len zarezervoval termín operácie. Okrem klasického predoperačného vyšetrenia, keďže som mala kyselinu hyaluronovú v nose, musela som si ju dať odstrániť a keďže musela byť celá preč z nosa, tak to bolo asi tak jediné najviac komplikované, čo sa týka prípravy na operáciu. Keďže som už roky tužila po operácii nosa, tak už som mala aj naštudované, prečítané, napozerané videá, články a diskusie o tom, ako prebieha operácia, ako prebieha aj zotavovanie, takže som vedela, do čoho idem, avšak mala som nemálo aj otázok na pána doktora, ktorý mi vždy všetky zodpovedal, takže som išla do operácie s tým, že som vedela, do čoho idem a nič ma neprekvapilo. Takže ja som mala veľmi veľký rešpekt a veľmi aj veľký strach z výsledku, keďže som videla už veľa recenzií od iných doktorov. Mala som strach, že môj nos bude vyzerať ešte horšie ako vyzeral, či mi bude vlastne sedieť mojej tvári. Avšak na druhý deň, keď mi bola poslaná fotka, ako vyzerá môj nos, keďže ja som si ho nemohla vidieť cez sadru, tak som vedela, že všetko je v poriadku. A najviac som sa tešila na to, že sa konečne budem môcť fotiť z profilu. Nebudem riešiť fotky, kto ma odfotil, z akého uhlu a ako vyzerá môj nos. Naopak teraz sa fotím najčastejšie iba z profilu.